ešte raz ahoj! Sme veľmi radi, že sa tu môžeme poprvýkrát ukázať na tomto festivale, že vraj toto miesto sa volá Tajvan, tak neviem, ako to zvládnete, keď my sa prinesieme jamajskú hudbu. Aj to počasie je také, viac sa podobá v Kingstone, kde každý deň prší ako tomu, čo by tu malo byť. Ale s tým asi nič neurobíme, dúfam, že vám aspoň rozosmejeme tváre a že sa pri nás zabavíte. Ešte raz opakujem.